Hentem hamšík, na čo mu dali také auto drahé? Kto? Temu hamšíkovi. Sedí. A dneska si hovoril, že mu na čo dali. A čo tomu dali motorku takú detskú, lebo ferú piču. A príbu mu dali kokotovi. Keď s tými Polákma vyhrali, Rudo. Čo? S tými Polákma keby ešte. Vyhrať môžu, vyhrajú čo ja. Poláci ich dobijú tam do knápu, keď prehrajú. Polsko veľké. Koľko má to miliónov, no? 8. Čo? Miliónov. Aj vieš. 12. A vyše 30, ne? Ne. Čo? No a čo potom ste sa učili? Koľko to má? Čo? Koľko to má? Čo? No Slovensko, on je Polsko. Však tá vyše 30 miliónov. Môže byť. 8 majú len sraní Maďari, hen. Češi majú 10 miliónov. No však ja hovorím, taká osada, taký majer tu hrá, vidíš, aký rozebák. Vítek, veľký oný, pásku má, lebo keru piču. A ja ho vymením, tuším, voľak. A Karhan tiež piču, a to hrá, len to len rozehráva. A ten Bajs mladý? To. Nula bodov. Nič tam. Dreško a nejaké mená a hento piča, ani z toho, no, škrtil, no, čo nahrávať, no. Tej nič. Tak ty ich bolaj, hráč, nevytrhne čo piču. Čo? Oni že nehrá, oni šesták voláku, kokote, čo to hovno, nič. Držať chlapa pekné, hotovo. Remizovať im mesta. Nepomôže, musia vyhrať. Jako? Keď remizujú, tak nepostupujú. Jako, budú mať 3 body, ne? Keď majú 2 súhovory a tretí si získajú tam. Ale furt budú mať toľko istú bodov, jak Slovinci. A potom rozhoduje zájomný zápas a Slovinci nás najíbali doma 2-0. A Slovinci ešte hrajú? Slovinci hrajú San Marine. Jo, tí hrajú 5-6 kusov, tí najebu. Čo, neveríš? Ja verím. Neveríš? Verím. Jaké skoré správa? Ja si hovorím. Mali. Už mali postup, kam ich kokotov pustiť, však tam by onzili, zhoreli troška od tepla, kde oni slonom one vajca, aby mohli ich tam kolembať. Kam nepustiť Slováč, nikde za hranice, nikde hnusná, pokradli aj Čechá, obchody vykrádali, vyjebanci. Ten kokot, ktorý to bol, ten ukradol len bličko, tuším, v obchode. Čo bličko vyval? A mal trampoty. A ja preto len normál hyskej porad odjebať, keď som sa opoť. Pozor, som lepil to, on je mokré ešte. Kán tam. Rusovaný ich poslať. No. Poláci len, ako ich rozjebať. Rozjebuj ho. Není hrozebať, tež do piče, tež tvojim honím tam, šištom zubatým. Aj mucha chytá, vedíte. Mucha, čo to? Muchy moje chytá drone z lapano. Na šusu voľby pôjdeš voliť? Čo? Šusu voľby. Akého voľby? Nevím. Mikloška. Do rozklady celú republiku buzeranty. A napíšte do redakcie obec, že anima za 5 minút 12 snima. Odvorať ich, poslať ich jen do Banevára, do Handlovej. Týchto vyjebancov tu. Oného buzeranta vyjebaného včera mal svonu. Za 5 minút 12 som kúkal. Nič to neukazuje, odvorať to. Negadím ani penále, nič. Do piče, freč. Ven, podáky ma oni ma. Arabi nechmávajú za 5 minút 12 debaty. Aj tlumočný pomat, keď sa on zí. Keď si spomenú, zvolá čo vypočíta. Nič, čo tu mucha, ale oni. Len to kokota, ešte mi dá na plech a moči musím zajebať. Len ten plagáč. Ten škrtel? Áno. Čo? Nič zvláštne, nič. Nič, aj keď tam hrá. Čo hrá? Čo stil, čo? Čo hrá? Že je obrané a odkopne do polihriška, oni fotbal. Čo to? Tam neútočí od svojej 16 až po druhú 16. Aby mu nohy dolámali. No. To nespraví. To nespraví. No, je obrané a čeká na hráča. Čo to? A odkopne. Čo to? Odkopneš aj tie, aj choda kerí. Čo to? Nič vlastne neuznávam. A tak sa budú šprta stávať takým anglickým klubom, nemeckým, talianským, španielským. Ruským.
ruským. A nič. Už Amerika je do fotbalovej éry. Už Američani, už idú, áno. Tí sú v hokeji svetoví, oni aj fotbal už onzí. Aj Kanada už fotbal troška onzí. Majú hokej bohový.